Chcem vám podať oznámenie. Čo všetko vám mám poslať? Ak podáte svoje oznámenie cez zabezpečený formulár na našom webe, jeho otázky vás navedú, aké informácie od vás potrebujeme. Na začiatok je potrebné identifikovať inštitúciu alebo firmu, v ktorej pracujete a kde ste zistili nezákonnú činnosť. Následne je veľmi dôležité čo najdetaľnejšie popísať vaše podozrenia. To znamená, čo sa stalo, kedy sa to stalo, kde sa to stalo, čo vás viedlo k tomuto podozreniu, prípadne na koho toto podozrenie smeruje. Taktiež je veľmi dobré do svojho oznámenia doplniť, kedy a akým spôsobom ste zistili tieto informácie, či existujú nejakí svedkovia, prípadne či ste už s niekým o svojich podozreniach hovorili. V neposlednom rade nám doložte všetko, na základe čoho máte podozrenie. To znamená listinné dôkazy, zmluvy, komunikáciu, SMS-ky, skrátka všetko, čo nám neskôr pomôže preveriť vaše podozrenia, alebo nám prípadne pomôže podať trestné oznámenie.